Myslím si, že čierne mačky majú zlú povesť. Ale ja to napravím. Namalovať mačku na líčko vieš, ale toto vieš? Námorníci verili, že čierna mačka chráni loď pred búrkami. My už predsa vieme, že písmenko V ti vytvorí ušká, že? Ak vlastníš čiernu mačku v Anglicku a Írsku, tak ti prinesie šťastie. Ružové uška. Musíme počkať, kým to poriadne vyschne, lebo premalovať čiernu farbu my tu dáme. Držte mi palce. 3 ťahy šteca a máš oválne očká. V Nemecku, ak prebehne čierna mačka z pravej strany na ľavú, to znamená, že veci sa vyvíjajú k lepšiemu. Uvidíme. No ale u mňa sa nevyvíjali veľmi k lepšiemu. Vidíte, ako sa to rozplýva? To znamená, že som pridala veľa vody do farby. To bude tým, že nemám doma čiernu mačku. Ale veď všetko sa dá zachrániť, že? Čo povieš, Lili? Môže byť?